Tak ideme tu po parlamente, tu som stretol pána poslanca. Však, vy ste z Košic, niečo odkaz ste? Nie, zo Žilina. Žilina, pardon. Však tam sme aj stretli vtedy na antikorupčnej debate. No a tu som sa opýtal, že či by ste dali podpis na prezidentskú kandidatúru ako poslanecký návrh teda. Vám 8-7 mi chýba, že či teda nedáte. Nie, tam iných favoritov. Áno. Neviem, ale tak favorit, nefavorit, ale ukázať, že je to možné, že občan sa môže obrátiť ako na voleného zástupcu ľudu, tak ako vy sa obraciate na nich, aby vás volili, hej, alebo vám dali hlasy na založenie strany, lebo vy ste do Oľana išli vlastne, nie? Áno, áno. Tak, z Oľanovca nemám ešte ani jedného, nebudete jeden? Dobre. Dobre, tak majte sa teda. Ale argument nemáte žiadny, iba proste máte iného favorita. Áno, áno. Ale Oľano ešte nepostavilo, nie? Ešte nie. A nechcel Lajčaka a teraz odišiel? Nie. Lajčaka nie. Ja nie? By som ďalšiel. Lajčaka určite nevolil. Dobre, doby. Takže Lajčaka by nevolil. Lajčaka by nevolil. No, to je super, lebo ani ja by som ho nevolil, hej. Lajčak bol, oni všetci, ja neviem, vysvetlite mi niekto z vás, keď budete vidieť toto video, to je vlastne pán Lajčak. O manželke sa nebudem ani vyjadrovať, hej, aby som bol korektný. A slušný teda, aby som bol. Ale kto je pán Lajčak? To bol kariérny diplomát, keď si pozrite jeho životopis. On išiel ešte za tých 90. rokov, tam sa stal vyslancom v Japonsku a tak ďalej. Potom, ak bol konflikt na Blankláne, tak prišiel Šereža cez... Doporučil troch kandidátov cez Clintonovu. A jeho vybrali ako uzmierovateľa tam, ako diplomata. Ale ja si nepamätám, sám za seba, čo by som mohol takovom Lajčakovi povedať, že to z neho druhý bolo. A tak sa tam úplne iné týmy, iní ľudia, ktorí to celé rokujú. Hej. Oni chodia po večierkoch, pekne papajú, chodia, hej, riešia. Ale kedy nastal moment ten, že on sa seba robí nejakého kariérneho diplomata? Alebo ináč mi povedzte, pamätáte si iného diplomata, ktorý by sa zafixoval v hlave? Ktorý by sa zafixoval v hlave? Hej. Pre nejaké svoje dobré činy? No, ja neviem povedať, hej. Ja neviem povedať. No a tak. No, zatiaľ tuto stojíme v zime. Á, dobrý, jak sa máte, kúrik, za mi... Nemám na vás čas...